Prajem vám pekný večer. Vitajte na informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Tak ako každý útorok, začneme dnes s takým, by som povedal, trošičku novinkami alebo informáciami, ktoré poslednú dobu sa udiali. Určite ste si všimli, že vám posielam pozvanie z českého Gmailu. Koľko slovenský Gmail mi zablokovali z hľadiska rozposielania hromadných mailov, tak istý čas, kým sa mi to vráti naspäť, tak nebudete prekvapení, že dostávate pozvánky z českého Gmailu. Istý čas mi to ide tam, potom zase aj ten mi zablokujú, potom sa odblokuje ten slovenský, takže nejako to striedame. Taká čerstvá informácia, konferencia spoločnosti Skyward Community na Slovensku sa uskutoční 9. októbra, 9.10. v už osvetenom hoteli Tenis vo Zvolene. Začiatkom je to piatok, začiatkom o 13. hodine do 18. hodiny, ako obyčajne, je to občerstvenie samozrejme a tak ďalej. Čo sa týka informácií ohľadne platobných možností, lebo som dostal nejaké avíza tento týždeň, respektíve včera, že nefungujú platobné systémy na základe kryptomien, tak bolo tam nejaké doplňanie. Teraz by to už malo fungovať. Ja som bol pred 10 minútami na mojej stránke, je tam už 9 možností prevodov cez kryptomeny, je tam aj kryptonátor. Tam je jednotné percento alebo odvodu z prevodu 0,9%, čiže ak to má možnosť doplňať si svoj účet cez kryptomeny, tak nech sa páči, je tam 9 spôsobov, ako sa dá doplniť. Ja by som toto trošičku aj tak zdôraznil. Vidíte, kde sa svet začína hýbať, že sú nové informácie alebo prvé správy o tom, že bankové systémy postupne budú prichádzať na blockchainový systém. Skôr či neskôr nás to čaká, takže opäť, ako som už viackrát spomínal, proste sústreďme sa alebo snažme sa získať čo najviac informácií o kryptomenách, o blockchain systéme a začneme to nejakým takým spôsobom ochutnávať ten systém, ako si zriadiť peňaženku, aký systém použiť a tak ďalej. Je mnoho informácií na internete. Možno keby bol záujem, ja sa pokúsim s nejakým dohodnúť, nejakým odborníkom na kryptomeny, aby sme urobili potom nejakú prednášku alebo školenie ako na to, lebo ako hovorím, skôr či neskôr nás to neminie a budeme musieť narábať s týmito novými peňažnými systémami. Okrem týchto možností je tam samozrejme aj doplnenie už tu cez Visa, tam je poplatok 2,9%, je to bez obmedzenia. Niekedy mi ľudia volajú, že im to nešlo, že im to nejde a na 99% je stále problém v tom, že tí naši partneri, klienti nemajú autorizáciu na 3D prevod. To musíte ísť do banky a žiadať si tam autorizáciu 3D, čo to znamená, že vám príde potvrdzovať SMS s nejakým kódom, ktorý tam musíte dať. Nový výber bonusov sa rieši, budem o tom informovať, keď to bude doriešené. Aj túto celkovú informáciu ohľadne ADV cash, tam by bola tá možnosť aj doplnenia účtu, aj výberu účtu, ktorý mal aj minulý týždeň viacero rokovaní ohľadne týchto
peňažných prevodov, takže pevne dúfam, že to v krátkom čase bude tiež vyriešené. No, máte predsa možnosť reinvestovať z bonusovú účtu, to je taký najjednoduchší výber zdrojov, výber bonusov z bonusovú účtu, že urobím z reinvestície, veď sú teraz super podmienky na investície a môžete si vyprázdniť bonusové účty. Poznámka na záver, že? Čo sa týka ešte jednej veci, štatistika sa vrátila do pôvodnej polohy, čiže už tam máte späť informácie ohľadne partnerov, telefónne číslo, mailová adresa. Napriek tomu spúšťame za chvíľu a cez Top Expertov budeme overovať taký neštandardný, respektíve taký progresívny systém komunikácie so sieťou. Bude možné cez osobný kabinet, cez Telegram, bude tá aplikácia mobile, bude tá aplikáciu možno stiahnuť aj priamo cez osobný kabinet. To znamená, že vy budete vidieť v tejto aplikácii aj to, kto je online, okamžite mu budete môcť poslať tomu vybranému človeku alebo vybranej skupine mailovú správu, SMS-ku, oznám a tak ďalej. Ten systém je prakticky hotový. Ja som sa dneska rozprával s pánom Kudriašovom, potvrdil. Taká tá beta verzia je odskúšaná, ale naostor to ešte odskúšame s Top Expertami. Ja to budem hovoriť na meetingu s Top Expertami a potom by sme to celoplošne implementovali. Sú tam viacero výhod. Samozrejme, aby sa zvýšila hlavne tá komunikácia, prehľad, čo sa deje v sieti, v celej vašej štruktúre, bez toho, či to je klient na 10. úrovni, na 15. úrovni, na 3. úrovni, budete mať celkový prehľad, budete môcť komunikovať s vybranými skupinami, budete môcť posielať oznamy, maily a tak ďalej. Čiže, ako som hovoril, tento systém je prichystaný, ešte odskúšame na ostro s niekoľkými top expertami. Ja potom dám, pevne verím, že budúci týždeň takú ucelenejšiu informáciu. Pár slov k level up systému, tomu motivačnému systému za august. Ja sa ospravedlňujem, že až teraz 22.9., ale konec koncov si tie informácie môžete pozrieť vo svojich osobných kabinetoch. Čo je pozbudzujúce pre nás, je to, že v auguste zúčastnilo Slovenska 16 účastníkov v tejto súťaži. Keď to porovnám s Vietnamom, tak to nie je veľa, lebo z Vietnamu sa zúčastnilo 446 účastníkov, z Nigérie 49, zo Slovenska 16, z Čiech 14, z Indonézie 13, z Nemecka 8. No, ale čo je dôležité, že prvýkrát od marca, myslím, keď sa zaviedol tento systém Level Up, najlepší na svete, čiže zo všetkých týchto krajín, ktoré sa zúčastnili, bol náš partner zo Slovenska. A z toho celkového bonusu, ktorý sa delil, ten jackpot, ktorý sa delil v auguste, získal 30%, 3754 dolárov. To sa mu hneď pripísalo na bonusový účet. To si myslím, je slušné. Tento náš partner spolu získal 153 800 bodov. To sa mu napočítalo k tým predošlým, no a samozrejme, ja som sa díval, už má celkom slušný počet bodov, čiže bude si môcť za chvíľu vybrať pekný notebook. Ešte raz gratulujem, aj keď osobne som už gratuloval. Na druhom až osmom mieste sa umiestnili naši partneri z Vietnamu. Čiže druhé, tretie, štvrté, piaté, šieste, siedme, osme miesto bolo z Vietnamu. Na deviatom mieste bol účastník z Nigérie a na desiatom mieste náš partner alebo klient z Ruska.
Aj ten posledný desiatý získal $250. Takže toto je možnosť a toto August nám dokázal, že naozaj pokiaľ sa cieľavedome robí a registrujú sa noví ľudia a robia sa s tými novými ľuďmi obraty, tak aj zo Slovenska môže byť prvý z celého sveta, aj napriek tomu, že v porovnaní účastníkov, koľko bolo napríklad v Vietname alebo v Nigerii, od nás bolo menej účastníkov, ale ešte raz zdôrazňujem a srdečne gratulujem za prvé miesto našim partnerovi práve zo Slovenska. To asi k tým takým všeobecným informáciám ešte snáď. Ja som sa asi pred pol hodinkou vrátil z rokovania s našimi partnermi. Bol som na Táloch. Včera večer som tam išiel. Okolo 9. alebo 21. hodiny prišiel aj Vladimír Maslov, doktor Maslov z Estónska. Dneska z Modra na do 4. pol piatej rokovali s partnermi. Boli tam zástupcovia aj z krajských orgánov. Možno, že sa čerta celkom zaujímavý projekt na Slovensku, no nechcem to zakriknúť, ale pokiaľ sa splňa tie úlohy, ktoré sme si dali a pokiaľ by sa podarilo ešte tento rok tento projekt alebo tie trasy, ktoré sa určili do územného plánovania, tak by sme s tým určite veľa získali. Dohodli sme aj návštevu v Minsku. Takže pevne verím, že toto rokovanie bude mať pokračovanie. Ja som to povedal a nebudem o tom viacej hovoriť samozrejme teraz v tomto prvotnom štáte, aby tak bola taká trochu motivácia, že robí sa aj po tejto stránke. Samozrejme, Vladimír vás všetkých pozdravuje. Veľmi sa tešil, že tu mohol byť, aj keď musel prejsť 1500 kilometrov. Už teraz predpokladám, že sú niekde v Polsku, v hoteli a pred Varšavou a potom zajtra ráno pokračujú do Estonska niekedy večer. Pevne verím, že zdraví v pohode vrazia domov. Čiže ja som dneska stával o 5:30, nakoľko od 6:00 do 8:00 som mal osobnostný tréning, takže mám toho dnes akurát tak dosť, ale tak proste toto je život a ja si myslím, že pokiaľ je čo robiť, tak je všetko v poriadku. Pevne verím, že sledujete tú situáciu, či už na Slovensku, alebo vo svete, v Európe. A opäť sa vrátim k tej mojej výzve, ktorú robím každý útorok, respektíve aj vo štvrtok. Nenechajte si pretiec čas medzi prstami. Tie indície, ktoré sú momentálne, a dnes sme sa rozprávali s dôležitými ľuďmi, tie sme sa dotkli samozrejme aj tejto krízy, ktorá momentálne sa prejavuje nejakým spôsobom po celom svete. A aj títo naši partneri konštatovali, že nevidia možnosť, že by sa do konca roka situácia zlepšila, skôr naopak. A keď sme tak diskutovali, že z jakého dôvodu, alebo čo sú tie indície, naozaj sme došli na to, že jednak ľudia nie sú celkom pravdivo informovaní o tom, čo sa deje. A teraz tomu zdravotnému problému, a vidíme, že tie zdravotné problémy narastajú, tým pádom sa zvyšujú aj reštrikcie, ale postupne, tak nenápadne, ešte sa o tom nehovorí, ale pridáva sa aj finančná kríza, ekonomická kríza.
A pamätáte sa, keď som sa vrátil z Vietnamu v marci, a som už v tom čase hovoril, že veľa ľudí si myslí, že prejde mesiac, dva a všetko bude tak, ako pred touto koronakrízou. A som stále hovoril, že nebuďme naivní. Jedna vec je to, o čom nás informujú, a druhá vec je to, čo sa deje niekde v pozadí, že nebude to také ľahké. Ja som hovoril, že pol roka, rok. Keď si pozriete moje webináre ešte z marca, začiatkom apríla, tak toto moje konštatovanie budete mať potvrdené, že naozaj som hovoril, že nebuďme naivní, nemyslíme si, že táto kríza, ale táto situácia prejde za pol roka, alebo do pol roka, alebo do dvoch mesiacov, vtedy boli hlasy, že však mesiac, dva, tým sa to všetko vyčistí a potom bude všetko OK. No nebude. Dneska som pozeral nejaké čísla štatistické ohľadne slovenskej ekonomiky, to, čo sa predpokladalo, ten prepad slovenskej ekonomiky, čím ešte minulý mesiac vláda sa hrdo chválila, že sme to zvládli do 12%, sú dávno iné. Takže nastupuje ekonomická kríza a naozaj ja len z tej možno dobrosrdečnosti upozorňujem, že nedajte sa unášať prúdom. Urobte všetko možné preto, aby ste sa začali zabezpečovať, aby ste začali zabezpečovať svoje rodiny. Pozrite si niektoré informácie na internete, štatistiky, koľko spoločností skrachovalo aj v sieťovom marketingu. Koľko spoločností skrachovalo, ktoré sa zaoberali v multilevel systéme s výrobkami, s tovarom. Nie je proste možnosť dovážať, dodávať tovar distribútorom. My sme sa dneska rozprávali s viacerými majiteľmi aj hotelov a hovorili aj napriek tomu, že Slováci ako tak tú letnú sezónu zaplnili slovenské hotely alebo rekreačné strediska, to, že museli byť dva, niektoré to boli 3 mesiace zatvorené od toho februára, marca, to nedoženú do konca roka. Ešte nikto nevie, aká bude zimná sezóna, aké budú reštrikcie. Takže tá situácia je veľmi zložitá. Ja nechcem vyvolávať nejaké správy, ktoré budú označené, že vyvolávam nejakú negativitu, ale bude horšie. Čiže naše šťastie je to, že práve dnes, 22. sa koná tá konferencia v Šarži, pán Nimický odcestoval minulý týždeň do Spojených arabských emirátov. Ja som tiež bol na tú konferenciu prihlásený, no žiaľ Bohu, nemohol som sa zúčastniť. Môžete vidieť, že naozaj okrajovo sa nás dotýka tento problém. Či už keď hovorím o Minsku, o Bielorusku. Vladimír tam bol minulý týždeň na tej konferencii o tom bezraketovej industrializácii kozmosa. Prinesol mi krásnu knihu, no veľmi krásne obrázky sú v tejto knihe. Ak sa mi podarí urobiť nejaké kvalitné fotografie, tak budem rád. Proste prechádzali Minskom, čisto tak, ako sme boli aj my na to zvyknutí, keď sme tam boli. A prechádzali Minskom aj nedeľu do obeda, aj pondelok navštívili. V nedeľu po obede sa začali tam schádzať, dovážali ľudí autobusmi z rôznych kútov Bieloruska. Je to oficiálne známe, že tam ich vyplatia, tam sa ľudia, tí ľudia vykričia a potom večer ich berú domov. A tie veľké demonstrácie to ukazujú, to absolútne nie je tak, ako sa to tu u nás ukazuje. Čiže aj z tohto hľadiska je vidieť, že závod funguje, kancelárie fungujú. Samozrejme, tam došlo k nejakej reorganizácii. Niektorí ľudia odišli, niektorí ľudia pribudli. To, čo som už hovoril, trošku sú problémy samozrejme s nejakými zahraničnými nákupmi, že to musia
a predložiť nejaké bankovej komisii, táto musí schváliť a tak ďalej. Ale čo je dôležité pre nás, že veľmi pokročili rozhovory medzi vládou Bieloruska, respektíve ministerstvami a spoločnosťou SkyWay ohľadne vysokorýchlostnej dopravy, ako som už avizoval a robil som o tom aj webinár. Naozaj je snaha z obidvoch strán, aby sa čím skorej tie rokovania dokončili, aby sa začala stavať vysokorýchlostná doprava súbežne s tou cestou, myslím, to je nejaká U61, ktorá vedie k ekotechnoparku priamo z toho mestečka Marina Gorka, ešte predtým, ako sa odbočí vľavo k ekotechnoparku. Bolo by to dobré aj z toho dôvodu, že výstavba takéhoto istého dopravného systému, toho vysokorýchlostného v Abu Dhabi, kde sme mali pridelený aj pozemok, je trojnásobne drahší. My teraz naozaj rýchlo potrebujeme postaviť, certifikovať, sprevádzkovať aj vysokorýchlostnú dopravu. A teraz sú všetky predpoklady na to, aby sa to udialo nakoniec v Bielorusku. A juridicky nie je uzavretý ani otázky, že by sa to vybudovalo niekde v Európe. Samozrejme, stále je to otázka peňazí, lebo na výstavbu vysokorýchlostného systému je potrebný, ja len tak presným odhadom, okolo 150 až 200 miliónov dolárov. Je to už teraz jasné, že sa to nebude dať postaviť len cez crowdfunding. My môžeme tomu veľmi pomôcť, samozrejme, ako sme doteraz pomáhali pri druhých technológiách, ale aby to bolo rýchlo, efektívne urobené, aby sa rýchlo uskutočnil certifikačný proces, tak už teraz bude potrebné využiť určite aj nejaké iné spôsoby financovania, ja neviem, možno cez štátne financovanie, financovanie s vládami, alebo financovanie cez nejaké finančné skupiny. Určite istá časť sa bude financovať aj cez crowdfunding, čo si myslím, je len dobrá správa pre nás, lebo osobne môj názor, čím dlhšie bude trvať startupová fáza, tým dlhšie sa budeme môcť zúčastňovať našimi sieťami financovania. Tým nechcem povedať, že po skončení 15. etapy a nechcem teraz proste nejak meniť tie moje názory, ktoré som hovoril, že je tu možnosť aj opačná, samozrejme, že rokuje sa s viacerými veľkými investormi, že pokiaľ by sa tie financie našli, tak by sa tá startupová fáza mohla urýchliť. V každom prípade uvidím, ako tá situácia sa bude vyvíjať. Koniec koncov nám pán Junický určite povie o tomto viacej vo svojom príhovore. Ten príhovor je už pripravený, lebo on ho narozprával dopredu. Teraz len ide o to, aby sme to vedeli veľmi rýchlo dať do podoby videa s titulkami, preložiť do iných jazykov z tej Nenorby, to je nová knižka. Ja mám v dispozícii aj tú knižku, ktorá bola v lani, ale to je nová knižka. Takže zhruba toľko to k tým informáciám. Ja to nechcem nejak dlhšie naťahovať. Po prípade, keby vás ešte niečo zaujímalo, dajte mi do čatu otázky. Čiže toľko to na úvod. Ja by som vás ešte raz chcel srdečne privítať, vás všetkých zo Slovenska, z Českej republiky, z Moravy. Vitajte na tomto informačnom webináre. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave od decembra 2015 prispievateľ, respektíve investor
technológie spoločnosti Skyway od júna 2011 na pozícii top expert a člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Myslím si, že nebudeme nejakým takým typickým systémom dneska robiť tú prezentáciu. Prejdeme tie základné veci. Mimochodom, aj dnes sme sa dotkli veľmi veľa otázok ohľadne dopravy, ohľadne klímy, ohľadne nečisťovania životné prostredie a tak ďalej. Naozaj tá situácia aj na Slovensku, keď to nejakým spôsobom porovnáme so situáciou niekde inde v Európe, je dramatická. Vyjadrili sa dnes aj z krajského úradu, že naozaj ten taký ucelený koncept riešenia dopravy pre budúce roky nie je prichystaný. A to sa týka aj v rámci celého Slovenska. Proste to, že sa budú opravovať nejaké železničné vagóny, že sa budú opravovať kolejnice a niekde sa urobí rekonštrukcia staníc, to ešte nezvýši ani pohodlie, ani rýchlosť, ani nezvýši znečisťovanie životného prostredia. Čiže naozaj tá koncepcia absentuje. To sme videli aj dnes, lebo keď sme prvýkrát rokovali v januári, tesne predtým, ako vypukla táto korona hystéria, tak návrh toho projektu, ktorý sme prijednávali, bol úplne iný, ako sme dneska dospeli do konečného štádia, že tie trasy napríklad budú úplne ináč navrhnuté a zohľadníme celoregionálny charakter, lebo zlepšenie situácie v doprave v celom regióne. A to je, myslím si, prístup, ktorý je potrebný robiť a nie hrať sa každým na svojom piesočku, lebo jednak sa očakávajú nejaké zdroje z Európskej únie, že samozrejme to nebudeme musieť vo väčšine prípadoch aj vrátiť, ale už keď budú tie zdroje, aby sa zmysluplne využili. A to hovorím aj kvôli tomu, že tá veľmi zlá situácia je jednotlivý krajok na Slovensku, v rámci celého Slovenska, tá situácia nie je ani v Českej republike, ani v Európe, čiže naozaj tá celková koncepcia rozvoja dopravy a infraštruktúry, lebo to sú veľmi dva dôležité momenty, že my tu hovoríme aj o infraštruktúre. To znamená aj zabezpečení signálu internetu, aj zabezpečení dodávky elektrickej energie. A dokonca zabezpečení dneska oznela aj možnosť plinofikácie trate. Nakoľko naozaj tie možnosti sú neobmedzené z tohto hľadiska a takto sa zabezpečí rozvoj regiónu a vieme zatraktívniť ten, ktorý región na Slovensku. Samozrejme musí byť tá prvá lastovička, musí byť ten prvý projekt, ktorý otvorí oči ostatným primátorom, ministrom, vláde a tak ďalej. My sa budeme snažiť, aby do Minska sa dostali, samozrejme, aby sme to nejakým takým spôsobom zorganizovali, že zastúpenie z ministerstva dopravy alebo proste ministerstva, ktoré má teraz na starosti rozdelenie fondov. Takže budeme robiť všetko preto, aby sme predišli k takej situácii, aká už bežná je v iných regiónoch Európy alebo celého sveta, ako tu vidíme na tomto obrázku, situácia zo Spojených štátov alebo typická situácia z miest, o veľkom miest z Ázie. Podobná situácia je aj v doprave kontajnerov. Ja som tu už hovoril minule počas prezentácie, že nie je problém ten kontajner dopraviť a
Z tohto hľadiska spoločnosť Skyway tak zmenila aj svoju paradigmu alebo zmenila vnímanie tej celkovej situácie, nakoľko Dubaj za niekoľko rokov sa stane najväčším prekladiskom morských kontajnerov. Ako som hovoril, nie je problém dopraviť tie kontajnery cez more alebo cez oceán. Najväčší problém je problém poslednej míle. Dopraviť ten kontajner adresátovi už po suchej zemi. A viete, že vo všetkých arabských krajinách, a nie len v arabských krajinách, keď videli tie problémy aj v Južnej Amerike, je práve doprava kamionmi, doprava cez železnicu, napríklad aj v tom Montevideu, kde sme videli tú situáciu, naozaj je problém dostať tie kontajnery do vnútrozemia, lebo keď je nejaké dáždivé obdobie, keď sa zaplavia tie kolejnice vodou, tak nie je to absolútne možné, čaká sa, kým tá voda opadne. Z Arabských Emirátov majú problém s pieskom, majú problém s budovaním proste tých dopravných trás na distribúciu tých kontajnerov. Preto aj naša spoločnosť Skyway sa zamerala v poslednom čase na vybudovanie tej 2,5-kilometrovej trate. Dokonca v tom videu, ktoré zverejnil náš partner zo Spojených arabských emirátov, som hovoril 2,8 kilometrov práve na dopravu tých morských kontajnerov, lebo o to je ohromný záujem. Na druhej strane v Dubaji je nadzemné metro, ktoré už kapacitne nedostihuje tie, alebo nedosahujú sa tie parametre, ktoré by sa mali dosať, alebo ktoré sú žiadané, aby sa dosahovali. Zasa tá druhá orientácia na veľkokapacitnú dopravu osôb. Toto sú tie hlavné smery, ktoré sa momentálne uplatňujú v spoločnosti Skyway. A tretí systém, ktorý je veľmi dôležitý z hľadiska skrátenia dopravných časov alebo skrátenia cestovania, to je práve tá vysokorýchlostná doprava, o ktorej som aj v tom úvode hovoril. Samozrejme, že vo všetkých kútoch sveta s tými komerčnými dopravnými systémami je problém, lebo veľa do toho hovorí a veľakrát aj počasie. Samozrejme, že vidíme rozvoj nových technológií, ale rozvoj tých nových technológií, a keď hovoríme z hľadiska dopravy, nepostačuje na to, aby sa tá, som povedal, ten vektor, kde smerujeme, aby sa zmenil. Áno, je proste určite výhoda zavádzanie hybridov, zavádzanie elektrických automobilov, lenže na druhej strane ten elektrický automobil samozrejme potrebuje elektrický prúd, ktorý sa vyrába na 91% klasických elektrární. Sa spaluje uhlie, plyn, ropa, sú k dispozícii samozrejme aj atómové elektrárne, lenže tam je problém s nukleárnym odpadom a nie v jednom prípade aj s bezpečnosťou, čo sme pred nejakým rokmi boli aj svedkami, že čo sa udialo na Ukrajine. Že? Takže ten celkový problém, alebo tie celkové problémy v doprave, čo je preťaženie dopravných ciest, elektromobily tento problém nevyriešia. Nedostatočná bezpečnosť. Ani tento problém sa nevyrieši zavádzaním elektromobilov. Možno v tých oblastiach, kde sa zavedú, sa zredukuje znečisťovanie životného prostredia. Ale opäť tu máme protiklad vo zvýšení spotreby zdrojov, energetickej spotrebe. Lebo napriek tomu, že sa zavádzajú nové technológie, teraz myslím celosvetovo, tak sa zvyšuje aj energetická spotreba. A viem, že ako suroviny do nekonečna čerpať nemôžeme. Takže to riešenie, dlhé roky, niekoľko desiatok rokov, to riešenie existuje. Odborníci v doprave predpokladajú a hovoria o riešení dopravného chaosu zavedením dopravy na druhú úroveň. Na takej úrovni lietajú lietadla, na prvej úrovni jazdia auta, ale druhá úroveň je voľná. To znamená, že
vybudovať taký dopravný systém, ktorý nebude zavádzať nám ľuďom, nebudú tým pádom možné kolízie s chodcami, ktorý nebude obmedzený z hľadiska toho, že nebude nejak prehnane drahý. Všetky dopravné systémy, o ktoré sa ľudstvo opieralo, alebo ktoré sa vyvíjali, napríklad aj magneticko-levitujúci dopravný systém, no nezabezpečil riešenie tých problémov, ktoré momentálne sú, lebo vyvíjal sa viac ako 40 rokov. Spoločnosť Siemens od 50. rokov vyvíjal magneticko-levitujúci systém a nakoniec sa dostalo k názorom, že je nerealizovateľný vo veľkom meradle, lebo jednak je drahý, jednak sa vyžadujú vysoké prevádzkové náklady. Nie je možné tento systém vybudovať v klasických mestských aglomeráciách. Tu vidíte tento dopravný systém, že koľko materiálu, koľko betónu, koľko železa, koľko proste iných materiálov je nutné použiť, aby sa vybudoval len kilometer, čo prepočte na investície znamená, že minimálne 70 miliónov dolárov stojí vybudovanie jedného kilometra. A už nehovorím o vysokých prevádzkových nákladoch, čiže odtedy za tých 40 rokov vývoja sa investovalo do vývoja tohto projektu viac ako 6,5 miliardy dolárov alebo euro. Vybudoval sa v Šanghaji jedna trasa z letiska do centra v hodnote 4,5 miliardy. Nikde inde sa tento dopravný systém neuplatní. Japonci majú svoj, Číňania majú svoj a v Nemecku, ak by sa predpokladalo, že to je nemecká firma, takže sa to bude rozvíjať, nerozvíja sa. Takže, ale samozrejme, že ľudstvo sa pokúšalo budovať dopravné systémy na druhej úrovni aj v Nemecku, lenže v Číne sa budujú, Číne takým priekopníkom dopravných systémov na druhej úrovni, lenže takéto monštrum sa nedá hoci kde postaviť. To, čo máme momentálne na Slovensku, napríklad Zubačku, tiež nerieši problém dopravy v horských oblastiach. Čiastočne to riešia lanovka, ale väčšinou len v lyžiarskych strediskách. Ja by som dnes trošičku viacej chcel hovoriť o novom revolučnom inovatívnom dopravnom systéme spoločnosti Skyway pre 21. storočie. Ak niektorí z vás sú tu dnes prvýkrát a vidí tento obrázok a zdá sa vám, že je to science fiction, ja by som chcel uprostiť, že je to reálnosť. Momentálne tieto systémy fungujú, momentálne väčšina dopravných systémov spoločnosti Skyway je certifikovaná a budem o tom postupne hovoriť. Už keď som hovoril o výstavbe jedného kilometra toho magneticko-levitujúceho systému, tak táto kombinovaná koľajnicová estakáda, na ktorú možno umiestniť 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov, 4 druhy, tak tá výroba, výstavba začína pri 1,5 miliónov dolárov. Dnes sme hovorili tiež o projekte, ktorý vyšiel v horách a tak ďalej, kde samozrejme náročný terén a so všetkými stanicami, samozrejme so všetkými androidmi, čiže tými vagónikmi a so všetkými konštrukčnými vecami, zavedením internetu, všetko možné, tam tá cena sa pohybovala okolo 4 miliónov. Navrhovaná vláčiková doprava v tom regióne dĺžky nejakých 10 kilometrov v tom náročnom teréne, tak nám predstavitelia hovorili, že tam bol rozpočet nejakých 148 miliónov.
Takže stačí laické porovnanie a už nehovorím o atraktívnosti tejto dopravy, že by to naozaj zvýšilo záujem turistov. Asi myslím, že budeme úspešní v tomto projektu a mohol by to byť prvý taký pilotný projekt v Európe. Tu máte možnosť už vidieť obrázky priamo z nášho ekotechnoparku z Bieloruska. Tu hore vidíte systém Unibike na strunovej kolajnici. Prečo hovoríme o tých kolajnicách, že sú strunové? Z dôvodu, že tých kolajnic je nespočetné množstvo, alebo viacero druhov, tak by som povedal, a konštrukcia tej kolajnice je urobená tak, že je to vlastne duté teleso po vodovom zvarovaní sa zavedú do tých kolajníc tzv. Uhlíkovo-ocelové struny, droty, ktoré sa napnú, ukotvia na kotviacích nosníkoch a potom ten stred alebo okolo, to okolie tých, ten vnútrajšok tej kolejnice sa, tam sa natlačí špeciálna taká izolačno-betónová zmes, ktorá jednak zabráni vnútornej korózii a tlmí hlub. Táto kolejnica, ktorú vidíte tuto hore, ktorá je funkčná, samozrejme v našom ekotechnoparku, to sú reálne obrázky, nie je hlubšia ako tento môj mobil. Ešte si predstavte, že sú v tom struny, ktoré sa môžu napínať na vlastne pnutosť tých strun zabezpečuje nosnosť tej kolejnice. Takisto strunová kolejnica je aj tu v, týchto, ako v tejto estakáde. Ten systém je úplne rovnaký ako pri konštrukcii týchto kolejníc. Samozrejme, ako som hovoril, tu sa nevyžaduje budovanie alebo kopanie nejakých kanálov, všetky káble, ktoré sa týka, neviem, prenosu internetu, elektriny, zberače, dokonca, ako som hovoril, že v niektorých prípadoch aj rozvodu elektriny, dokonca aj plynu, tak všetko zabudované v tých kolejnicových systémoch. Rýchlosť tohto unibajka, tá maximálna rýchlosť je 150 km za hodinu. Neviem, kto sa mi prečo zväčšuje. Okay. 150 km za hodinu a tu máte možnosť vidieť náš unibus, je trojsekciovaný, rýchlosť tiež maximálna do 150 km za hodinu. Môže sa použiť ako mestská doprava, medzimestská ako medzimestská doprava. A tu je dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutie tých strún vo vnútri kolajníc, tak sa môže na ten istý kolajnicový systém zavesiť ťažší dopravný systém, ktorý je 14-miestný unibus. Toto máte možnosť vidieť, to je tiež reálny obrázok z ekotechnoparku, dopravný systém Unilliot. Maximálna rýchlosť 500, už teraz kľudne svetomím podľa posledného vývoja, kde už sa implementuje štvrtá generácia dopravný systém, môžem hovoriť, že rýchlosť do 600 km za hodinu. A práve o tomto vysokorýchlostnom dopravnom systéme som hovoril v úvode, že sa takýto dopravný systém s vysokou pravdepodobnosťou začne budovať v Bielorusku pri Marinej Korte. Toto je systém na hornom obrázku, to je jednokolajnicový systém Univin, využiteľný v horských oblastiach, takým maximálnym stúpaním 30 stupňov. Dole vidíte prepravu napríklad sypkých materiálov. Tu je pásový dopravník, ktorý sa môže vybudovať až na niekoľko 100 kilometrov. Na tomto obrázku vidíte práve kombináciu dvoch na sebe nezávislých dopravných systémov Unilliot v kombinácii s Unibusom.
Len pre porovnanie na zamyslenie, tento obrázok sme rozoberali aj dnes počas meetingu s partnermi, že skúste len tak porovnať laicky. Aký by mohol byť rozdiel v CAPEXe, respektíve investícií na vybudovanie tohto nášho dopravného systému v porovnaní s vybudovaním takéhoto záväzného mostu? A skúste porozmýšľať len tak laicky aj o jednak o investičných nákladoch, ale aj o nákladoch, ktoré sú prevádzkového charakteru, ktoré sú na opravy a tak ďalej. Nehovoriac o tom, že my na rozdiel od bežných hanovkových systémov môžeme tú dopravu prispôsobiť potrebe. To znamená, počet týchto androidov, týchto kabínek v ranných hodinách, v rannej špičke, v obednej špičke môžeme zvýšiť a cez deň, keď je menšie množstvo cestujúcich, tak 2, 3, 4 kabinky môžu stáť v depe a nemusia proste jazdiť. Samozrejme, že je to plne automatický dopravný systém, práve takýto s prepravnou kapacitou za jednu hodinu okolo 20 až 25 tisíc cestujúcich. Oni plne komunikujú medzi sebou. Ako som už hovoril, tie struny, ktoré tu vidíte voľne, na čom vlastne visí ten most, alebo tie lana, v našom prípade v tejto technológii sú zakomponované do týchto kolajnicových systémov. Toto je animácia pre Bratislavu, môžete vidieť. Čiže opäť, proste v porovnaní s vybudovaním takéhoto oceľového mosta, ktorý je v Bratislave, nám z tohto pohľadu technológie by stačilo vybudovať jednu podpornú konštrukciu na strane Prekržalky, druhú podpornú konštrukciu na strane Bratislavy, nakoľko Dunaj má šírku 300 metrov a doslova do písmena každú ulicu, ktorá ústí zo strany Bratislavy k Dunaju, by sme takýmto spôsobom mohli prepojiť a určite by to vyšlo len zlomok investícií, ktoré by bolo potrebné na vybudovanie ďalšieho mosta. Tu máte z iného pohľadu možnosť vidieť tej technológie, ako by to mohlo vyzerať napríklad aj v Bratislave. Tu máte možnosť vidieť nákladné dopravné systémy, práve to, na čo sa teraz spoločnosť zameriava, prepravu morských kontajnerov, tu v kombinácii s medzimestskou dopravou. A toto je taká animácia alebo nakreslenie možnosti vykládky a nakládky morských dopravných lodí bez toho, aby tam musel byť vybudovaný nejaký prístav, nakoľko s týmito dopravnými systémami môžeme ísť 15 až 20 km do mora. Samozrejme, závisí to od hĺbky vody a tam priamo na mori naložiť alebo vyložiť tú nákladnú loď. Ako je to so spotrebou tých dopravných systémov, tak mám tu dva príklady. Jeden prvý je 14 miest Unibus, pri rýchlosti 100 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km, spotreba 0,12 litra na jedného pasažiera. A napríklad Univiot, 6 miestný, pri rýchlosti 500 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km, spotreba 0,93 litra na jedného pasažiera, čo sú unikátne spotreby, ktoré sa nedosahujú v žiadnych konvenčných dopravných systémoch. Samozrejme, veľmi dôležité sú aj tie druhé parametre, počnúc od investičných nákladov až po nehodovosť, lebo naozaj také dopravné systémy sa budú uplatňovať v krátkej budúcnosti, ktoré spĺňajú nielen proste tie základné charakteristiky, ale tie charakteristiky v širokom spektre využitia. Samozrejme, tu máte možnosť vidieť
niektoré parametre v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami, ako je železničná doprava, kamionová doprava, jednokolajová doprava, letecká doprava, metro, magneticko evitujúce systémy, lodná doprava, lanovková doprava a tak ďalej. Čiže napríklad z hľadiska investičných nákladov vidíte, že investičné náklady, a či to berieme ako projekt alebo investičné náklady na 1 kilometer, tak to máte rovnaké vyjadrenie, čiže najnižšie investičné náklady sú pre technológiu spoločnosti stavieť. Takisto to podobne aj s prevádzkovými nákladmi. Spotreba energií, kapacita. Už teraz najnovšie sa hovorí o maximálnej kapacite, nie 50, ale 60 tisíc cestujúcich za jednu hodinu. No, veľmi dôležitý aspekt znečisťovania životného prostredia. Nehodovosť. To sú všetko parametre, ktoré moderná doprava pre 21. storočie bude musieť sa od takéto modernej dopravy vyžadovať a technológia, strunová technológia spoločnosti Skyway práve, že spĺňa tieto podmienky predurčená v krátkej dobe sa stať nosnou technológiou v doprave. No a keď sme už takto si povedali o technológii a o prednostiach strunovej dopravy, sa pozrieme ešte raz, čo by sa stalo s tými problémami, s ktorými sa boríme v súčasnosti cez tie dopravné systémy, ktoré tie konvenčné dopravné systémy, ktoré značnou mierou samozrejme prispievajú k týmto problémom. Preťaženie dopravných ciest. Ja som hovoril, že technológia spoločnosti Skyway je budovaná na druhej úrovni vo výške 5, 10, 15, 20 metrov, samozrejme podľa reliefu alebo podľa navrhnutých parametrov projektu, ale nemôže dôjsť k preťaženiu dopravných ciest. Minimálny odstup, časový odstup medzi dvoma súpravami sú 2 sekundy. Nedostatočná bezpečnosť. Na týchto dopravných systémoch sú využívané naozaj najmodernejšie systémy bezpečnostného charakteru. Znečisťovanie životného prostredia využíva sa čistá energia. Sú implementované viaceré patenty spoločnosti pre túto dopravu. Jedným z takýchto patentov je motor koleso. Cez rekuperáciu systém tým brzdiacím efektom môže vyrábať elektrickú energiu, ktorá prispieva samozrejme k znižovaniu prevádzkových nákladov a de facto de jure táto technológia neznečistuje životné prostredie. A čo s tou vysokou energetickou spotrebou? Sami ste videli spotrebu tých dvoch dopravných systémov. To je cesta, ako môžeme šetriť so zdrojmi a ako môžeme naozaj pomôcť jednak životnému prostrediu, jednak pomôcť ovzdušiu, jednak pomôcť postupnému znižovaniu spotreby surovín a znižovaniu energetickej spotreby. Autorom tejto strunovej technológie je pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je absolventom viacerých vysokých škôl, je to v prvom rade inžinier, je to hlavný konštruktor spoločnosti Skyway. Je to môj dobrý osobný priateľ, môžem to s kľudným svedomím povedať. Je to človek, ktorý viac ako 40 rokov zo svojho života obetoval, strávil s touto strunovou dopravou. O tom ešte krátko budem hovoriť, začal v 70. rokoch. A naozaj, vďaka jemu je teraz táto strunová inovačná dopravná technológia skutočnosťou. Sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom nie horším ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Na to, aby sa technológia presadila
aby o technológie začali diskusie v odborných kruhoch. Samozrejme, že spoločnosť sa musí nejakým spôsobom navonok prezentovať a naozaj tú reálnu prezentáciu spoločnosti robíme od roku 2016, keď sme sa prvýkrát zúčastnili s našou technológiou, respektíve s technológiou spoločnosti Skyway na celosvetovej výstave InnoTrans v Berlíne, kde sme prvýkrát odbornej aj laickej verejnosti samozrejme predstavili náš dopravný systém Unibus a Unibike. O 2 roky sme sa vrátili na výstavisko do Berlína, na výstavu InnoTrans, našim Kenatom, dopravným systémom Unilio s maximálnou rýchlosťou 500 km za hodinu. V tom čase. Dnes som hovoril, že tá rýchlosť už môže byť dosahovaná až do 600 km za hodinu. Samozrejme, za tie roky sme sa zúčastnili viacerých celosvetových významných udalostí, výstav, či ako som spomínal, Berlín, Moskve, v Dubaji, v Singapúre, v Dili, v Indii, v Nigérii, v Indonézii, v Džakarte, ďalších veľkomestách, kde sme naozaj ukázali, že technológia je funkčná, technológia je pripravená na implementovanie na svetový dopravný trh, čo práve sa udeje. Pevne verím, že tento rok podľa slov pána Junického. Všetky procesy spoločnosti, či v kanceláriách, či vo výrobe, vo výrobnom závode, všetky procesy sú certifikované. Čiže certifikáciu zabezpečuje spoločnosť TÜV Thüringen a samozrejme, tak ako v moderných západných spoločnostiach sa prevádzajú aj tu vnútorné, interné aj externé audity. Spoločnosť má tri kancelárske komplexy na troch rôznych miestach v Minsku a výrobný závod, ktorý svoju kapacitu rozširoval aj v budúci rok, kde pracuje viac ako 1000 na slovo vzatých odborníkov. Ja som už v úvode spomínal niekoľko slov okolo Ekotechnoparku. 8 dopravných systémov je už vybudovaných a tento Ekotechnopark je asi vzdialený 60 kilometrov od Minska, hlavného mesta Bieloruska, práve za tým mestečkom Marina Gorka o rozlohe 37 hektárov. Toto je taký starší obrázok, ale tam vzadu, kde vidíte toto jazero, to je de facto už za Ekotechnoparkom, tam momentálne vybudované hospodárstvo pána Junického. A tu napravo už sú vybudovaných niekoľko ekodomov, kde už sa uplatňuje tzv. Zdravá turistika spojená s rybolovom. A už v dnešných časoch si môžete oddych týchto exkluzívnych ekodomov objednať cez internet, môžete zabezpečiť termín a ísť do Bieloruska, do Ekotechnoparku si oddychnúť, zarybárčiť a proste užiť si tam voľný čas. Samozrejme, tento Ekotechnopark slúži ako taká, som povedal, vitrína spoločnosti, ako showroom, by som povedal. Je to technologické, technické, certifikačné centrum spoločnosti. A keď sa veľakrát ľudia pýta, kedy to bude dokončené, no pokiaľ vývoj bude pokračovať v spoločnosti, tak tento Ekotechnopark nebude dokončený, lebo tu sa budú skúšať stále nové technológie. Samozrejme slúži aj ako výkladná skriňa, ako som už hovoril, pre návštevy z rôznych kútov sveta. A môžem vás ubezpečiť, za posledné 2 roky, za posledné 3 roky veľmi veľa návštev sa uskutočnilo či už z arabských krajín, či zo Spojených štátov, či z Južnej Ameriky, či z Japonska. A samozrejme, radi navštevujú Ekotechnoparka aj významné osobnosti, napríklad aj herci Steve Sagan v Lani navštívil Ekotechnopark, bol unesený tou technológiou a naozaj je veľkým podporovateľom tejto myšlienky. Druhé centrum, ktoré sa momentálne stavia, spoločnosť stavia v Šarži, Spojených arabských emirátoch,
kde práve dnes sa organizuje konferencia o dopravných systémoch. Spoločnosť Skyway bola vybratá medzi 15 najúspešnejších, najprogresívnejších spoločností, ktoré budú mať účasť v tomto centre. A spoločnosť Skyway dostala také privilégium ako prvá spoločnosť, ktorej sa umožnilo postaviť alebo stavať svoje dopravné systémy v tomto centre. Ostatné spoločnosti prídu až vtedy, keď tento dopravný systém bude postavený, nakoľko viete, že je to na území americkej akadémie, kde študuje viac ako 50 000 študentov a práve náš dopravný systém bude zabezpečovať dopravu študentov z letiska do tohto centra. Momentálne sa budujú dve trasy. Prvá trasa je, ako som už spomínal, doprava morských kontajnerov. Druhá trasa je veľkokapacitná preprava osôb. Ekodom, prvý drevený ekodom Spojených arabských emirátov je dokončený. Bude slúžiť na vítanie hostí, na robenie prezentácií. Momentálne prebieha výstavba druhej etapy, nakoľko prvá etapa sa ukončila v októbri roku 2019, kde tento unikár, štvormiestný unikár je už v prevádzke pod samozrejme certifikáciou. Mnohí z vás mohli vidieť videá, ukazoval som ich a ja som mal tú čest sedieť v tomto štvormiestnom unikáre, ktorý je vyhotovený ako VIP, unikár pre arabských šejkov, no naozaj paráda. Hrdíme sa tým, že vláda Spojených arabských emirátov, respektíve šejk Dubaja, na návrh ministerstva dopravy odsúhlasil projekt 15-kilometrovú trasu a priamo v Dubaji s 21 stanicami, ktorá bude postavená priamo v srdci Dubaja s našou technológiou. Keď tak záverom tejto technickej časti mojej prezentácie zhrnieme prednosti tohto dopravného systému, to v každom prípade hovorím o inovatívnom nadzemnom dopravnom systéme s vysokou rýchlosťou, ktorá zabezpečuje veľmi vysokú bezpečnosť. Tento dopravný systém je veľmi účelný, účinný, ľahko integrovateľný s inými dopravnými systémami a priateľský k životnému prostrediu. Ja by som pár slov povedal o vývoji spoločnosti a o financovaní. Ak by som začal tým rokom 1978, keď sa začali prvé skice, keď sa rodil dizajn technológie. Vidíte, koľko rokov prešlo, až kým sa dostal na rad projektovanie. Podobne, keď si pozrieme históriu, som hovoril to magneticko-levitujúceho systému alebo históriu vývoja Boeingu, a je tam paralela nejakých 40 rokov. Takže nie je to len také jednoduché, proste pilotový dizajn, skúšať technológiu, len nejaké makety, aj trebárs, aj v aerodynamických tuneloch. 2 roky sa skúšala táto technológia. Potom prišiel rok 2014, keď sa začalo projektovanie, 2015 sa začala výstavba ekotechnoparku, 2016 sme začali výstavbu prvého dopravného systému Unibike, 2018 sa Unibike v novembri pustil ako prvý strunový inovatívny dopravný systém a týmto dátumom sa začala samozrejme samotná certifikácia. Momentálne rok 2020 je rokom, keď sa uvedie technológia na svetový dopravný trh. Čiže začne sa implementácia technológie na viacerých miestach vo svete. Financovanie projektu začalo v roku 2014, kde sa urobil finančný plán, urobil sa business plán a celá tá startupová, tá nabehová fáza sa rozdelila do 15 etap. Prvá etapa začala v apríli v roku 2014,
Samozrejme, každá jedna etapa bola striktne definovaná, aké práce je potrebné urobiť, aké aktivity, koľko financií má pritiec do spoločnosti na podporu vývoja, výroby a tak ďalej. A samozrejme, v každej etape tie podmienky boli trošičku iné. V začiatkoch, keď tie riziká boli vysoké, lebo bol len nápad, v roku 2014, keď začalo financovanie projektu, bolo potrebné presvedčiť tých prvých investorov, aby investovali do rodiaceho sa projektu. Napriek tomu, že nebola ešte technológia, nebol ekotechnopark, neabsolvovali sa žiadne výstavy, nebol výrobný závod, neboli kancelárie, nebol de facto nič. Čiže bolo treba naozaj veľmi namotivovať tých prvých investorov, tých prvých prispievateľov a od toho sa odvíjali samozrejme diskonty, zľavy, nakoľko za každú podporu, za každú pôžičku, za každú investíciu, ktorá sa poskytne cez investora, každý jeden človek, ktorý podporí projekt, dostáva opcie na budúce akcie. Samozrejme pri rôznych podmienkach, ako som už hovoril. Tie podmienky tých začiatkov boli veľmi priaznivé a hovoríme, že každá etapa má svoje zľavy, ktoré sa poskytujú na získanie týchto opcií ako protihodnotu za pôžičku, za investíciu. V tom roku 2014 ten diskont začal pri 1:1500. To znamená, že nominálna hodnota každej opcie, nominálna hodnota každej startupovej akcie alebo každého jedného podielu je 1 dolár. S nominálnou hodnotou 1 dolár spoločnosť pôjde na burzu a podľa zmluvy, ktorá sa samozrejme odsúhlasuje alebo vypisuje, tak tie podiely, startupové podiely budú vymenené 1:1 za obchodovateľné akcie. Teraz si predstavte, že máte možnosť s veľmi priateľným diskontom cez konvertibilnú zmluvu. Práve tá konvertibilná zmluva zabezpečuje práva investorov, zabezpečuje to, že je to vlastne otvorená investícia alebo zabezpečená investícia a zabezpečuje, ako som hovoril, všetky práva investorov a už samotný názov konvertibilná zmluva je o tom, že každý majiteľ tých podielov bude mať zabezpečené výmenu svojich podielov 1:1 pri prechode na burze. Momentálne sa nachádzame v predposlednej 14. etape, kde samozrejme tým, že sa zhodnocuje majetok spoločnosti, že narastá majetok spoločnosti, tak samozrejme ten diskont sa znižuje z tých 1:1500, ako som hovoril, roku 2014, priemerný diskont 14. etap 1:40. No a tak už, ako som hovoril, že prišla táto situácia s koronavírusom a veľa spoločností ponúkalo alebo ponúka výhodné podmienky pre svojich partnerov, budúcich partnerov v súčasnej dobe, aby si ich udržalo, aby pritiahlo a proste ešte viac partnerov, tak my sme tiež išli tou cestou a po dohode s generálnym konštruktérom sme ponúkli naozaj extra podmienky v tejto 14. etape a doslova do písmena tie podmienky sú totožné, ak keby sme sa vrátili o 2 roky späť do napríklad 8. etapy alebo do 7. etapy, kde ten diskont bol 1:90, 1:80. Čiže teraz naozaj ponúkame tie možnosti, či už formou splátky, to znamená, že máte možnosť robiť vaše investície v formu splátky alebo jednorázovou platbou. Jedná sa o podmienku, napriek tomu, že je samozrejme veľmi veľa druhov investičných balíkov, jednak na splátky a jednorázové. Tá dnešná ponuka platí do 31. októbra.
Čiže to je čas, ktorý by ste mali maximálne využiť. Tuto ešte som neprerobil tento slide. Momentálne ten diskont 1:40 a 1:90. Čo to znamená? To znamená doslovne to, že momentálne napríklad v tomto investičnom programe Step Up 2021 môžete s diskontom 1:80 získať 96 tisíc podielov alebo 96 tisíc opcií na budúce akcie. Za sumu $1,200. Máte možnosť tú sumu, alebo tú investíciu, alebo tú požičku zaplatiť naraz, alebo ju rozčleniť na 12 plátok, kde potom je progresívny diskont, to znamená, že čím viacej splátok zaplatíte, tak ten diskont sa vám zvyšuje zaplatením poslednej 12. splátky, v tomto prípade po $100, tak dostávate diskont na celý ten investičný balík 1:90, čiže dostávate za $1,200 96 tisíc podielov. Podobne je to aj so splátkou diskontom 1:40, tam vychádza musí byť 26 tisíc alebo koľko podielov, a tiež je tá možnosť aj postupnej splátky alebo jednorazovej investície. Tu máte možnosť vidieť tie progresívne splátky. Aké sú vaše možnosti? Ja stále hovorím, že v dnešnej dobe je dostatok ľudí, a tí, ktorí rozmýšľajú, že čo ďalej, a sú z hľadiska investícií dve skupiny. Sú ľudia, ktorí hľadajú možnosť dodatočného príjmu, a sú ľudia, ktorí hľadajú možnosť, kde by relatívne bezpečne zainvestovali svoje úspory. A môžete to robiť dvomi spôsobmi. To znamená, že môžete byť majiteľom alebo držiteľom tých startupových podielov. Aký je rozdiel medzi týmito dvomi pojmami? Keď chcete byť majiteľom, samozrejme za vašu podporu projektu. Ďakujem, vidíte, že hovorím pravdu. Za vašu podporu projektu dostávate startupové podiely na budúce akcie spoločnosti Eurasia NRL Skyway System Holding. Vy sa rozhodnete nechať si tieto startupové podiely, tým pádom sa stáva ako protihodnotu za vašu investíciu, za vašu pôžičku spoločnosti. Stávate sa akcionárom Eurasia NRL Skyway System Holding a ste zapísaní v registri akcionárov. No a samozrejme, stávate sa spolumajiteľom technológie. To je veľmi dôležitý pojem, lebo nie veľa spoločností v startupovej fáze ponúka aj spoluvlastníctvo. Alebo môžete sa rozhodnúť pre druhý prípad, že vy požičiate spoločnosti svoje peniaze, spoločnosť vám dá záruku, vám dá garanciu, že pokiaľ neodsúhlasíte tú zmluvu, že chcete byť majiteľom tých startupových podielov, tak môžete byť držiteľom a spoločnosť vám garantuje, že po 3 rokoch, keď ste urobili tú svoju investíciu, alebo keď ste dali spoločnosti pôžičku, tak vám túto vašu pôžičku vráti späť na váš bankový účet s maximálne 4% ročným úrokom. To znamená, že vy sa rozhodujete takým spôsobom, že áno, je to rozumné z môjho pohľadu, lebo neprídem o hodnotu svojich peňazí, čiže zabezpečím si hodnotu svojich peňazí, to je tá zabezpečená investícia. Som veriteľ, ktorý má záruku, ktorý má garanciu od spoločnosti, že po 3 rokoch si môžem vypýtať svoju pôžičku späť a spoločnosť to pošle na účet s úrokom, ako som už hovoril. Viete, veľa spoločností, veľa veľkých gigantov vo svete začínalo, prešlo to startupovou fázou, aby som sa trošku zmienil o Facebook. Zuckerberg pripravoval Facebook na IPO, na Initial Public Offering, čiže prechodu na burzu 7 rokov.
od roku 2004 do roku 2012. Len ten rozdiel tejto startupovej fáze v porovnaní s našou startupovou fázou alebo startupovou fázou spoločnosti Skyway je v tom, že táto startupová fáza bola uzavretá. Nebolo možnosť do Facebooku zainvestovať. Samozrejme, okrem tých vybraných spoločností, ktoré podporovali v tom čase Zuckerberg. Takže Norby mi tu dopredu dáva informáciu. Momentálne akcie Facebooku sú $253. A skúste si vypočítať, že keby ste tam zainvestovali, keď tá hodnota bola centová, ako momentálne v našom prípade, a my hovoríme, že spoločnosť vstúpi na burzu s nominálnou hodnotou $1, nie $250, $1. A v tomto prípade, čo som hovoril o investícii Step-up 2020, je to 80-násobne zhodnocovanie. Lebo vy, keď budete mať za $1,200 96 000 podielov, ktoré sa vstupom na burzu vymenia jedna ku jednej na obchodovateľné akcie, z ktorých každá jedna bude mať nominálnu hodnotu $1, to znamená, že v tom momente máte v akciách $96 000. To nie je znam. Čiže ako vám pretieka táto možnosť? Čiže sme nemali tú možnosť investovať do Facebooku. Takisto sme nemali možnosť väčšinou investovať do týchto spoločností. Nevedeli sme jednoducho. Nenechajte si újsť. Možno jednu z posledných šancí, z posledných možností investovať do spoločnosti, ktorá má obrovskú perspektívu do budúcnosti. Čo vám ponúka spoločnosť Skyward Community, férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmu, podporu 24 hodín 7 dní v týždni. Teraz viac ako 500 000 investovalo do spoločnosti z viac ako 200 krajín celého sveta. To je vaša šanca. Je nepotrebné to využiť. Čo spočívajú výhody z investovania? Máte podiel vo svetovej korporácii a možnosť sa deliť o zisk. To je ohromná výhoda. A možnosť je teraz. Nebude, keď sa uzatvorí 15. etapa. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. 20% každý rok zo zisku ide na vyplácanie dividend. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií. V októbri 2018 bolo prvých 5 000 investorov spoločnosti schopných predať svoje podiely so ziskom 10-násobne. Akcie sú váš majetok. Váš dom, vaše auto. Môžete ich predniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedictvo. Aktuálna hodnota akcie je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Hovorí sa, nominálna hodnota je $1. Aktuálna hodnota, keď $1 si vydelíte 80. V prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu, môžete mať príležitosť predať svoje akcie, predať časť akcií, počka si na dividendy. Takže tých možností potom samozrejme je viac. Toto je spôsob, ako ochrániť hodnotu vášho kapitálu. Pokiaľ niekto z vás je tu dneska prvýkrát, ja by som vás poprosil, proste spojte sa s tým človekom, ktorý vás pozval na dnešný webinár a spolu s ním otvorte si vlastný internetový kabinet. Je to úplne zdarma, je to úplne bez nejakých podmienok, nemusíte urobiť investíciu, preštudujte si ten kabinet. Tam sú rôzne informácie ohľadne partnerského programu, ohľadne aj vyplácania tých dividend, ohľadne technológie, všetky správy, história spoločnosti, aby ste mali správne informácie zo správneho miesta. Nie je potrebné hľadať rôzne vymyslené, klamlivé, podvádzajúce informácie cez internet. Máte informácie priamo z našich hlavných stránok. Takže ja vám ďakujem za vašu účasť dnes. Určite sa stretneme vo štvrtok, pripravím zaujímavú informačno
technickú prezentáciu, kde budeme hovoriť opäť nie o tejto prezentácii, budeme hovoriť o celkom iných veciach. Pokiaľ máte nápad, o čom by sme sa mali vo štvrtok baviť, kde mi to pošlite SMS-ko, pošlite mi na moju mailovú adresu. Ja vám ešte raz ďakujem dnes za účasť, prajem vám príjemný zvyšok dnešného večera, príjemnú dobrú noc, dovidenia vo štvrtok, všetko dobré.